Novová, vyššie vedenie 28-5. Naše družstvo nastúpilo dneska bez hráčov, ktoré marodia, ktoré určite by nám boli pomohli v druhom polčase, pretože som nemal náhradu na striedanie a 7 hráčov odohralo celý zápas. Prvý polčas, pokiaľ boli sily a vládalo sa, tak sme vyhrali o 5 gólov. No, i zásluhou Satinovej, no druhý polčas už sa prejavila na družstve únava a dokonca v prvých 10 minútach na družstvo Interu prehralo o 7 gólov, dostalo sa do vedenia o 2 góle. Nakoniec dievčence ešte v posledných minútach zápasu dokázali zápas vyrovnať, dokonca sa pol minúty pred koncom ujať vedenia, no gól 30 sekúnd pred koncom z pivota znamenal podľa mňa spravodlivú remízu.